Zastav sa na pár sekúnd. Nadýchni sa a vydýchni. Veľa toho vidíme v správach. Politiku, starosti, vojny, nepokoje, hluk. Ježiš ale hovorí: pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nie tak, ako dáva svet. Tento pokoj sa nedá kúpiť, ani vyjednať. Prichádza, len keď vstúpime do Božej prítomnosti. Boh je naše útočište a sila. Vždy pripravená pomoc v súžení. Keď celý svet kričí strach, Božie slovo šepká: neboj sa, lebo ja som s tebou. Posilním ťa. Biblia hovorí: o nič nebuďte ustarostení a Boží pokoj bude strážiť vaše srdcia. Poďme sa pomodliť. Otče, v mocnom mene Ježiša Krista, ďakujem ti za tento deň, za kyslík v mojich pľúcach a za ľudí, ktorých milujem. Dokonca aj za skúšky, ktoré ma učia dôverovať ti. Pane, odpusti mi, kde som podľahol strachu viac než tvojmu slovu. Očisti ma krvou Ježiša. Obnov moju myseľ. Hospodin, prosím, utíš búrku vo mne. Keď hlava beží dopredu, daj srdcu odpočinúť. Písmo hovorí: tí, čo dúfajú v Pána, dostávajú novú silu. A ja dúfam v teba. Tvoj pokoj stráži moju myseľ. Tvoje slovo je hlasnejšie než moje obavy, pretože všetko vládzem v Kristovi, ktorý ma posilňuje. Pane, veď ma cestou, ktorou mám ísť. Vyberám si dôverovať celým srdcom Pánovi, pretože On mi bude rovnať chodníky. Ja zatváram dvere panike a otváram dvere poslušnosti. Tvoje slovo hovorí: ty si moje útočište a pevnosť. Pane, uzdrav, čo je poranené v tele, v mysli, v srdci a prinies do môjho života poriadok, pretože v Kristovi je pre mňa cesta, sila a uzdravenie. Aj keď som slabý, ty si mocný. Pane, zmiluj sa nad Slovenskom a Českom. Uč našich lídrov spravodlivosti. Zastav rozdelenie a prinies pokoj. Obráť srdcia k pravde a pokoju. Buď svetlom aj tam, kde vládne tma. Tento deň bude požehnaný v mene Ježiša Krista, pretože ty si s nami až do skončenia sveta. Žiadna zbraň namierená proti nám nebude mať úspech. A keď sa ma dotkne nepokoj, vrátim sa k tvojmu slovu, k tvojej prítomnosti a k tvojmu pokoju. Ja sa modlím za všetkých tých, ktorí pozerajú toto video. Nech Pán rozjasní nad tebou svoju tvár. Nech naplní tvoju myseľ tichým pokojom a tvoje srdce istotou. Pán je tvoj pastier a nič ti nebude chýbať. Aj keď prechádzaš tmavou dolinou, nebudeš sa báť zlého, lebo On je s tebou. Jeho prúd a palica sú ti útechou a dobrota a milosť ťa budú sprevádzať v mene Ježiša Krista. Ak sa táto modlitba dotkla tvojho srdca, napíš amen ako súhlas a pošli ju niekomu, kto dnes potrebuje pokoj. Boh vám žehnaj v mocnom mene Ježiša Krista. Amen.